Tak, dneska sa pustíme do vyrzávania otvoru, nicméně je dôležité zkontrolovať si dvakrát, možná aj třikrát, jestli máme správne všechno změřené, dřív než sa do toho pustíme. Máme to téměř vyrezané. Malá vychytávka, na čo si dať pozor. Dobré je začať řezať vždycky rohy. Rohy sú veľmi dôležité, pretože tie pracujú v tejto chvíli asi najviac zo všetkého. Druhá vec, treba si nechávať vždycky 1,5 cm, 2 cm poistky, ktoré držia vlastne teraz ten plech pohromade, jo. Takisto na vrchu, po bokoch, roh je otevřený, poistky na spodku, 1, 2, 3, na vrchu, 1, 2, 3, tak. Ja som si to predrezal, pretože vlastne je to strašne ťažké, takže ak to dostanem venku, tak ať to nemusíme rezať, tak som si to predrezal tady. Teraz opatrne odrežeme vlastne horné poistky, tie sú v podstate teraz istící, takže uvoľníme horné poistky a postupne pôjdeme spodek a na samý záver si necháme dve malé bočné a pak to celé naraz pustíme ven. Dôležité je čekovať, jestli náhodou niekto pred tým venku nestojí, aby to náhodou na ňo samozrejme nespadlo. Tak, teď vybereme železo, obrusíme hrany a navaříme rám, aby sme to trošku vystúžili, ať nám to nepracuje. No a pak prichystať plachtu a budeme pod plachtou, kým nám nedonesú okna. Tak dúfajme, že nebude žiaden vichr, pouze nejaké snežení a déšť. A nic víc. Super. Som sa toho bál, ale docela easy, rýchlovka. Tak to mám. Uvidíme, ako samozrejme bude dlho trvať teraz to vaření, ale myslím si, že za jeden deň spravím jedno okno. Čož by mohlo byť tuty. Tak idem na to. Takže jedno okno máme za sebou a téměř dovarené, musím dovariť ešte rožky a k tomu sa ale ešte pak dostaneme. Nicméně to vyzerá takhle. Jo, vyzerá to relatívne vcajk. Tak, dneska tu máme druhý otvor a to bude dveře.
Jaké máš pocity? Výborné.